Ladomerská Vieska v okrese Žiar nad Hronom je neveľká obec s necelou tisíckou obyvateľov. A hoci sa tu v tomto roku nenarodilo ešte ani jedno dieťa, predsa len sa počet obyvateľov zvýšil dnes aspoň o jedného. V tomto dome strávil prvé chvíle svojho života premiér vlády Slovenskej republiky Vladimír Mečiar. A tu v tomto dome ho dnes popoludní privítala jeho mama. Ako nám v rozhovore povedala, sú to pre ňu vzácne chvíle, ale už sa zmierila s tým, že obetovala svojho syna Slovenskej republike. Takže len pár ukradnutých chvíľ v rodinnom kruhu, cesta na obecný úrad, počas ktorej sa premiér pozdravil so svojimi známymi, privítanie s chlebom a solou a do posledného miesta obsadená sála kultúrneho domu, kam prišli hádam všetci obyvatelia súčasnej Ladomerskej Viesky. To všetko preto, lebo Vladimírovi Mečiarovi dnes obec udelila čestné občianstvo a zaradila ho tak po vyše 20 rokoch násilného odlúčenia medzi svojich. Čaro mítingu, ktorý nasledoval, spočíval v tom, že aj keď sa hovorilo o vážnych veciach a vyskytli sa aj otázky na telo, premiér vlády v odpovediach oslovoval pýtajúcich sa krstnými menami. A aj to vytvorilo atmosféru, aká by nemala chýbať ani pri jednom podobnom stretnutí.